my sme dnes podali slabý výkon. Hrali sme pomaly, málo konštruktívne, 20 metrov od súperovej brány. Nedostatočný inštinkt v pokutovom území. A aj tie šance, ktoré tam prišli, tak neboli premenené a výsledkom je remíza, s ktorou určite nie sme spokojní. Ale za spôsob hry to je ešte väčší problém, hej, ak sme dneska hrali ako tá remíza. Za ten spôsob hry sme si ani nezaslúžili vyhrať, hej, pretože v domácom prostredí tak namakaní chalani a takí chalani, ktorí sú vo forme, by mali takýto zápas zvládnuť. Miloš, tak svoj narodinový darček si asi predstavoval inakšie. Tak samozrejme, radšej by som bol, keby sme vyhrali aj 3-2 alebo 4-3, pretože potrebujeme 3 body, ale je to tak, ako to je a musíme dať hlavy hore teraz, sústrediť sa na Trnavu. Ako si to videl z toho brankárskeho postu? Tak ja som v podstate vzadu iba sa snažil chalanom dirigovať, aby som sa nejak udržal v koncentrácii a veľmi som si želal, aby chalanom niečo vyšlo, ale bohužiaľ nám nič nevyšlo. Ale niečo rozoberieme ešte po zápase určite, aby sme sa poučili z toho a verím, že v Trnave vyhráme. Čo musíme do ďalšieho zápasu preniesť? Možno viac trpezlivosti alebo? Tak hlavne asi nejakého takého väčšieho pohybu a vpredu viac ponuky a myslím, že to bude dobré. Ale zase Trnave bude úplne iný zápas ako teraz, tam to bude naozaj iné. Bol to taký ten zápas, že to bolo o jednom gole alebo respektíve, že by sme ten gól nedali ďalších 90 minút? Tak áno, proti takým superom, ktorí vyslovene prídu a brániť, tak musíme z prvých šanci dať gól a mali sme šance, ale nepremenili sme to, tiež to bola škoda, potom už by to bolo iné a potom by sa to určite otvorilo a bolo by to iné, takže musíme dať rýchlo gól a potom to bude dobré.